Pekný večer vám prajem. Pekný večer prajem aj všetkým duchovným bezdomovcom. Pekný večer prajem aj ľuďom, ktorí robia umenie, ktoré niekto nazýva umením, ktoré je proti ústave, alebo umením transsexuálnym, alebo zíralým, zvrhlým. Ale pre niekoho toto umenie môže byť inšpiratívne. Pretože to je totiž sloboda. Sloboda je to, že tu môžem stať a že slobodne zatiaľ môžem povedať svoj názor, že nesúhlasím s tým, ako vládna garnitúra v súčasnosti funguje, akým spôsobom šíri nenávisť, ako šíri strach, ako šíri dezinformácie, klamstvo, akým arogantným spôsobom vytvárajú nepriateľov a vlastne tak sa snažia rozoštvať našu spoločnosť. To je cesta k neslobode. Ja mám jeden taký sen. Chcem totiž žiť v čase, kedy nebudem vôbec myslieť na politiku. A už vôbec nie na politikov. Pretože to bude znamenať, že túto krajinu vedú ľudia, ktorí sú múdri, inteligentní, tolerantní, jednoducho ľudia, ktorí majú demokratické cítenie a vedia aj oceniť slobodu umenia. A ja verím tomu, že sa toho dožijem, pretože pravda a láska musí zvíťaziť nad lžou a nenávisťou. Pekný večer vám prajem. Rada by som sa teraz obrátila na významnú hostku dnešného večera, pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Pani prezidentka, prepáčte, že sme sa za vás dostatočne hlasno nepostavili, keď oveľa hlasnejší na vás útočili na námestiach a do mikrofónov. Prepáčte, že ste museli zažívať útoky na vašich najbližších, na vašu rodinu a my sme vás opäť dostatočne nepodporili. Pani prezidentka, ďakujeme za vašu politiku. Ukázali ste, že ju je možné robiť slušne a pritom rázne. Nastavili ste tak zrkadlo mnohým, ktorí práve túto schopnosť nemajú. Ďakujeme, že ste napriek všetkým útokom ostávali pevná vo svojich presvedčeniach a podporovali aj naďalej tých, ktorí vašu podporu potrebovali a potrebujú. Ďakujeme, že ste boli našou prezidentkou. Sme a budeme hrdí na to, že vás máme a že sme vás posledných 5 rokov mali. Ste a ostanete našou prezidentkou. Prepáčte a ďakujeme.